Hej, tady jsou ti lidi. Já vás zdravím u dalšího videjka. Zdravím vás tady s mojím blbým obrazom. Keďže ještě stále nemám kameru. A já vím, mě vyčítajte mi to. Já vím, že jsem vám to sliboval, že bude. Já vím. Ale klid ľudia, vyčkajte. Klid. Nebojte se. Bude všetko. Ani vy si na začátku nedávali veľa lajkov. Odberu. Vlastně nedáváte jich ani teraz. Čo má znepokojuje. Ale na druhé straně jsem rád, že mám aspoň něco. Na začátek je to celkom dobré, čo mám teraz. A v dnešním videu jsem s vámi chtěl hovořit o tom, že se vám chcem poděkovat za to, že jste ma podržali na Facebooku. Veľmi vám za to ďakujem, za každý like, ktorý ste dali, za všetko, čo ste pre mňa spravili, vám nesmierne ďakujem, fakt ďakujem. A za každý odber na YouTube, za každý like na YouTube, za každý koment na YouTube, som vám vďačný. Samozrejme, keď niečo chcete vyjadriť, že je to zlé alebo tak, nebojte sa, napíšte to. Pre mňa je to len dobré, lebo sa môžem zdokonaliť. Takže tak no. Tak ďakujem vám na Facebook, že ste ma tak podporili. Ďakujem. Dúfam, že ma tak budete podporovať aj naďalej. A že vás bude oveľa viac. Aj na Facebooku, aj na YouTube. Takže, tak no, to je jedna vec, ktorú som sa vám chcel prebrať. A ešte jedna vec je tá, že som sa rozhodol točiť ráno vlogy. Väčšinou budú tak, keď budem ísť zo školy. Školy. Alebo do školy, ale väčšinou zo školy, ja vám to poviem vo videu. A stále neviem, o čom mám hovoriť o videjkách. Takže dokumentiku, písať dokumentiku, čo chcete, aby som hovoril o videách. Nie, že čo chcete, alebo to poviem ja, ale o čom chcete, aby som hovoril o videách. Napíšte nejaké tipy a ešte stále neviem, akú hru mám točiť. Máte na výber. Drakenzang, alebo Vouko, alebo nejakú hororovú hru si vyberte, to je jedno. Len nech vám vyhoviem, pretože som tu krátko, neviem čo chcete, aby som robil, aby som natáčal. Minecraft nechcem natáčať, pretože ho natáča každý druhý youtuber a je to dosť už prehnané. Takže niečo také, čo je nové, čo nenatáča toľko youtuberov alebo tak, že let's playerov. Takže to je na dnes asi tak všetko. Ja viem, sú to krátke videá, ale budú dlhšie, keď budem mať kameru. Tam sa budem s vami vykecávať a bude to lepšie, aký budem aj keď vás budem mať viac, pretože sa so mnou podelíte o nejaké, keď napíšete nejaký ten koment. Tak to bude dobré, pretože budem vedieť, o čo mám kecať a budem vám môcť odpovedať na vaše otázky napríklad, hej. No takže tak. Fakt sa vám ospravedlňujem ešte raz za ten obraz. Sorry, ja som vám to fakt sľuboval, ja viem. Ale čo za mnou spravíte, nič. No takže tak. To je na dnes asi tak všetko. Lajkujte, odoberajte, komentujte. Fakt komentujte, hej, som to hovoril, kurník, nesrma, som to hovoril, hej, no, to je tak, no. A fakt, to je na tým asi tak všetko, takže, čauko, čau.